prejdete cestu a tam. A tiež na 12. poschodí. Ale tu býva či tam? Za nemocnicou, presne. Križovatka je nemocničná. No. A potom prvé 3 výškové. To nie sú také byty. To tie byty sú... No, ale iné, ale na 12. tiež býva. A ja bývam na 13. Hej, toto je 13. To už je posledné. Aha, bo Ferko mi vraví, že na 12. 13. No tak ona srúba v tej výške, no na 12. No, býva. 13. A je vravím, Zdenka, neukazuj mi von z okna nič, bo sa príde. Nie, nič vám nezvodí. To len prvý dojem. To každý sa zľad, no a už normálne. A ono potom, že ja si normálne okna umím sama. Nie, to nie, to je prvý dojem, potom nie. Magnum. Ale ja to mám ako výhľad, ja môžem pozerať tam, pozerám do Ganovec, pozerám na Hozelec, pozerám na nemocnicu. Aj my pozeráme na ľudá hryzku. No ja nie, Ide tu. Ty doma púha. Seď pekne. Ideme rúžu sadiť. To je kukurica, je dačo iné. Spolu. Pero nie, že ty spadne ten... Nie, nespadnú. Chvíľa by tam nemohla byť, joj, nie. Nie, to je prvý dojem, to nič. Nie, mám fóbie z výšky. A my keď sme chodili, ako sme vám stále remontovali na 13. Dajte pokoj, ani o takom Ty no a 240. No ja by som sa zbláznila, kebyže ako takto z rodiny mi tak montuje, My koľko razy to montujeme, tak utíkajú vek. No tak by to by som ani hľadej nemohla. Idú do izby, idú preč. No ale keď robíme celý balkón, že všetko dáme von, ani zabrali nemáme nič. Dávame nové, zabrali všetko. Oni idú preč, nemôžu kúkať. No ani ja by som nemohla. A nám tiež nerobí, my sme naučení. Čau. My sme naučení to robiť, nie? To musíte mať, hej. Hej, ja už to roky chodím montovať. No toto by Ale som už sa povedal, už končím, už sme to nebavili. Tam máš ber mladých, nie mladí robia. To mladí chcú len peniaze. A ich to nebaví, potom treba všetko peši nosiť. No a ich to nebaví, peši. No to je pravda. No tie kamene tiež dobre. A to ste kúpili kamene? Nie, veď tu som kolo